Vyvolení, to, čo vám odhalím, nie je pre slabé povahy. Pripravte sa, pretože táto správa otrasie vašimi základmi. Ak ste tu, nie je to náhoda. Boh vás viedol, pretože sa chystá mocná zmena. Zmena, ktorá bude rezonovať časom a pretvorí samotnú podstatu reality. Cíťte energiu pulzujúcu okolo vás, volanie k prebudeniu a prijatiu osudu, ktorý na vás čaká. Ste na pokraji niečoho obrovského, niečoho, čo presahuje ľudské chápanie. Tí, ktorí pochybovali, ktorí sa posmievali a znevažovali vašu cestu, čoskoro uvidia nesmiernu silu, ktorú v sebe nosíte. Sila ukutá v ohni skúšok, formovaná odolnosťou a živená neochvejnou vierou. Opýtajte sa sami seba, ste pripravení na to, čo príde? Ste pripravení oslobodiť sa z reťazí pochybností a vstúpiť do svetla svojej skutočnej veľkosti? Nie je to malá zmena, nie je to jednoduché zlepšenie. Je to božský zásah, nebeská orchestrácia, ktorej cieľom je pozdvihnúť vás na novú úroveň existencie. Energetická zmena taká hlboká, že všetkých nechá bez slov, ohromených veľkosťou transformácie. Ale ako všetky veľké zmeny, aj táto si bude vyžadovať zaujatie postoja, odvahu a neochvejnú vôľu zostať pevný vo viere, aj keď sa vás tiene pochybností pokúsia pohltiť. Kráčajte s dôverou, pretože cesta vpred je osvetlená božskou milosťou. Už ste cítili znamenia, tie šepoty vesmíru, ktoré svet nazýva náhodou, ten nevysvetliteľný pocit, že ste vedení, chránení a pripravovaní na niečo mimoriadne. Odpovedzte v komentároch. Podelte sa o svoje skúsenosti, svoje intuície, svoje momenty hlbokého spojenia s božským. Spoločne môžeme utkať gobelín zázrakov a odhaliť pravdu, ktorá sídli v každom z nás. Ak ste vyvolení, pocítite to v duši, hlbokú rezonanciu so slovami, ktoré zdieľam. Iskra poznania sa vo vás rozhorí a potvrdí to, čo ste vo svojich srdciach vždy vedeli. Ste predurčení k veľkosti. Najväčšie odhalenie, kľúč k odomknutiu vášho plného potenciálu, prichádza na konci tohto videa. Málo kto je pripravený na veľkosť tejto pravdy, ale vy, vyvolení, ste boli celý život pripravovaní na tento okamih. Predtým, ako prejdeme k odhaleniu, ktoré všetko zmení, prosím vás, aby ste dali tomuto videu páči sa mi to a komentovali ho. Vaša interakcia, každý like, každý komentár zosilňuje energiu tejto správy a môže túto pravdu priniesť viacerým ľuďom, ktorí sú pripravení prebudiť sa. Buďte majákmi svetla, zdieľajte túto správu nádeje a transformácie so svetom. Vyvolení vedia, čo je to bojovať. Vedia, čo je to vytrvať tvárou v tvár nepriazni osudu. Každé víťazstvo, každý krok vpred sa zdal nedosiahnuteľný. Úporný boj proti silám pochybností a skľúčenosti. Ale boj nebol márny. Každá výzva, každá prekonaná prekážka vás posilnila, formovala váš charakter a pripravila vás na vzostup, ktorý sa chystá nastať. Spomeňte si na temné noci, na preliaté slzy, na modlitby šepkané uprostred zúfalstva. Tieto okamihy neboli márne. Boli téglikom, v ktorom bola vaša sila ukutá. Teraz ste na vrchole transformácie, na prahu nového začiatku. To, čo sa zdalo byť porážkou, to, čo sa zdalo byť koncom cesty, sa teraz odhaľuje ako váš najväčší triumf. Skutočná sila nepochádza z vyhýbania sa ťažkostiam, ale z čelenia im priamo, s odvahou a odhodlaním. Sila pochádza z učenia sa z každého pádu, zo vstávania po každom zakopnutí a z napredovania s neochvejnou vierou. Tento vzostup je výsledkom rokov odporu, vrúcnych modlitieb a vytrvalosti, ktorá prekonala všetky hranice. Každá preliata slza zavlažila semená vašej transformácie. Každá skúška posilnila korene vašej viery. Obzrite sa späť a pozrite sa na prejdenú cestu, na zdolané hory, na prekonané údolia. Nedostali ste sa sem náhodou. Boli ste vedení, chránení a pripravovaní na tento okamih vzostupu. Nikdy ste neboli stvorení na to, aby ste padli, aby ste sa poddali priemernosti, aby ste žili život pod úrovňou svojho skutočného potenciálu. Božské, vo svojej nekonečnej múdrosti vždy vedelo, čoho ste schopní.
zasadilo do vás semienko veľkosti, božskú iskru, ktorá sa teraz chystá rozhorieť jasným plameňom. Vstúpte do svojho osudu s celou silou nazbieranou počas vašej cesty. Je to vnútorná, vrodená sila, ktorú vám nikto nemôže vziať. Je to sila vašej duše, svetlo vášho ducha, esencia vášho bytia. Vzostup nie je len o vašej osobnej transformácii, je o kaskádovom efekte, ktorý vytvoríte vo svete. Budete inšpirovať ostatných, aby povstali, aby prelomili reťaze obmedzení a hľadali svoju vlastnú veľkosť. Budete majákmi nádeje, živým dôkazom toho, že existuje cesta, zmysel, svetlo, ktoré nás všetkých vedie. Vaša cesta inšpiruje ostatných, aby našli svoju vlastnú, aby sa prebudili k svojmu skutočnému potenciálu a pripojili sa k vám na tejto ceste vzostupu. Boli ste utláčaní, zanedbávaní. Povedali vám, aby ste čakali. Ale dosť. Čas milosrdenstva a pasivity sa skončil. Vstúpte do moci s autoritou. Nebudete zadržaní. Svet je váš. Skutočná moc nepochádza z prosenia o povolenie, ale z nárokovania si toho, čo je vaše. Svet uvidí, ako napredujete. Tí, ktorí pochybovali, zostanú pozadu. Nadišla hodina a nebudete prosiť o milosť, budete si vyžadovať rešpekt. Získali ste ho silou, obetou a vierou. Prestaňte sa zmenšovať. Je čas, aby vás svet videl ako nezastaviteľné sily. Zmena je vo vzduchu. Nastal božský reštart. Staré systémy sa rúcajú. Vyvolení budú viesť. Je to globálna zmena vo vedomí. Vyvolení sú nástrojmi tohto prebudenia. Ide o prerazenie cesty k niečomu lepšiemu. Musíte odstrániť trosky. Máte víziu vytvoriť svet zosúladený s pravdou a božským zámerom. Vaše vedenie otvorí cestu novej ére. Nadišiel čas zmeny. Prijatím tejto úlohy nesiete múdrosť tých, ktorí prišli pred vami a nádej budúcich generácií. Vašou misiou je posilniť ostatných. Ste tu, aby ste zvrátili vývoj v prospech pravdy a božskej spravodlivosti. Komentujte, prijímam transformáciu a manifestujte túto energiu. Vyvolení strávili roky v tichu, znášajúc ťarchu sveta. Teraz sa ticho skončilo. Už nebojujete v tme. Príjmite svoju silu. Vstúpte do svetla svojho osudu. Vždy ste vedeli, že ste predurčení k niečomu väčšiemu. Božské vás pripravovalo. Svet vás už nebude môcť ignorovať. Ste nezastaviteľná sila, ktorá všetko pretvorí. Ide o prijatie zodpovednosti. Ste tu, aby ste slúžili, viedli a inšpirovali. Svet čaká, že povediete ostatných k prebudeniu. Už sa nebudete skrývať. Ste pripravení nárokovať si život, ktorý ste mali viesť. Žili ste v tieňoch, neviditeľní. Ale tiene vás už nemôžu držať. Svetlo vášho zámeru je silné. Osloboďte sa, povstaňte z temnoty. Prešli ste ohňom a on vás zušľachtil. Nebudete sa báť vyniknúť. Tiene boli miestom učenia. Vstúpte do svetla svojho osudu. Svet spozná vaše meno. Otázka znie, ste pripravení povstať? Je to výzva pre všetkých, ktorí žili v tieňoch pochybností. Vstúpte do svojej sily. Osloboďte sa od obmedzení. Svet potrebuje vodcov a vyvolení ukážu cestu. Prešli ste duchovnou izoláciou. Boli ste oddelení, aby ste rástli. Objavili ste silu viesť. Izolácia bola prípravou. Exil sa skončil. Zaujmite svoje miesto ako neochvejní vodcovia. Naučili ste sa, že skutočné vodcovstvo prichádza zvnútra. Ide o to zostať pevný vo svojej pravde a viesť s integritou. Budete viesť s dôverou, čerpajúc silu z naučených lekcií. Vaše vedenie bude vedené spojením s vaším zámerom. Čelili ste neprekonateľným prekážkam, ale našli ste neskrotného ducha. Boj je teraz vašou devízou. Každý neúspech vás premenil na neochvejné bytosti plné dôvery. Táto dôvera pochádza zo sebapoznania. Viete, kto ste a čoho ste schopní. Neúspech vás nedefinuje. Slúži ako odrazový mostík. Vaša dôvera vyžaruje. Je to sila, ktorá si vyžaduje pozornosť svojou autentickosťou. Cesta nebude vždy ľahká, ale s touto dôverou ste pripravení.
Vydržali ste oheň a teraz žiarite. Lajkujte toto video. S každým lajkom sa približujeme ku kolektívnemu prebudeniu, naučili ste sa dôležitosti hraníc. Dosť bolo kompromisov, aby ste potešili ostatných. Musíte chrániť svoj zámer jasnými hranicami. Nie sú to múry, sú to štíty na ochranu vašej energie a misie. Hranice sú sebaúcta. Váš čas a energia sú cenné. Musíte uprednostniť seba. Ide o ochranu vašej cesty. Šetríte energiu a sústredenie. Nič vás nerozptýli. S hranicami chránite svoj zámer. Zostávate pevní vo svojej duchovnej integrite. Vaša cesta je posvetná. Vo svete, ktorý vyžaduje konformitu, chápete, že sila pochádza z vernosti sebe samému. Pozdvihujete sa, pretože sa odmietate poddať. Integrita je základný kameň. To je to, čo vás odlišuje. Ste zakotvení vo svojej pravde. Vediete inšpirovaním ostatných. Nie je priestor pre skratky alebo nečestnosť. Integrita znamená stáť sám, keď je to potrebné, a hovoriť pravdu. Nie ste tu, aby ste nasledovali existujúce mocenské štruktúry. Ste tu, aby ste ich obrátili, narušili staré systémy a vytvorili nový spôsob. Nie je to vzbúra, je to zmena perspektívy. Vodcovstvo nie je o kontrole, je o službe. Je to vytváranie priestorov, kde môžu všetci prosperovať. Meníte dynamiku moci. Vytvárate priestor pre viac ľudí, aby vstúpili do svojho vodcovstva. Staré systémy sú postavené na strachu, ale vy vediete s láskou. Ste tu, aby ste dokázali, že sila spočíva v spolupráci. Budete inšpirovať ostatných, aby sa pozdvihli, čím vytvoríte hnutie transformácie. Jedným z darov je bystrá intuícia. Dôverujete svojmu vnútornému hlasu. Táto sila vám umožňuje vidieť cez lži. Tam, kde sú ostatní oklamaní, vy s jasnosťou prerazíte hluk. Intuícia je mechanizmus prežitia. Je to váš kompas. Rozlišujete pravdu od falošnosti. Ste ochrancovia pravdy. Prijatím tohto daru sa stávate sebavedomejšími. Je to sila, ktorá vás bude poháňať vpred. Ste chránení božskou ochranou. Je to duchovná sila, ktorá vás obklopuje. Žiadna zbraň ukutá proti vám neúspeje. Misia je božsky nariadená. Táto ochrana vás posilňuje. Ste súčasťou niečoho väčšieho. Každý krok je podporený silami mimo toho, čo je viditeľné. Aj v nepriazni cítite túto ochranu. Je to sila, ktorá vás posilňuje. Vaša misia nemôže byť zmarená. Poznáte svoju hodnotu. Nie je priestor pre pochybnosti. Prešli ste príliš mnohým, aby ste spochybňovali svoju hodnotu. Toto sebapoznanie je to, čo vás odlišuje. Dáva vám silu čeliť výzvam. Ide o pochopenie vašich hraníc a zámeru. Urobili ste vnútornú prácu. Odlúpili ste vrstvy strachu, aby ste odhalili jadro pravdy. Je to pripomienka vášho zámeru. S týmto porozumením vstupujete do každej situácie s jasnosťou. Ste hodní úspechu. Nespochybňujete svoje miesto. Ste tu, aby ste si ho nárokovali. Odoberajte kanál, aby ste pokračovali v tejto ceste. Keď vstúpite do svojej sily, svet nebude vedieť, čo ho zasiahlo. Tí, ktorí vás podceňovali, uvidia, že ste nezastaviteľní. Váš vplyv sa rozšíri, dotkne sa životov a vytvorí vlny transformácie. Svet môže kričať o milosť, ale tá už nie je potrebná. Svet bude svedkom vzostupu novej éry. Vyvolení budú v popredí. Nič ich nemôže zastaviť. Čas milosrdenstva sa skončil. Nadišiel čas vzostupu. Zanecháte nezmazateľnú stopu. Svet už nebude rovnaký. Podelte sa o niečo transformačné, čo sa udialo vo vašom živote.